Hej, čaute, zdravím všetkých odmietnutých. Moje meno je Denite a vítajte pri ďalšom Let's Play na hru Team Fortress 2. Dneska budeme hrať Payload. Som vám sľuboval, že vám ukážem všetky módy, všetkých 7 módov. A dám 8. Zahráme si potom aj náhodný. Takže dneska ideme na Payload. O čo tam vlastne ide? Ide o to, že modrí sa snažia dotlačiť vozík s bombou do základne červených. Červení sa tomu snažia ubrániť. Je to odporúčané pre všetkých hráčov. Takže si necháme oficiálne servery. Dáme hrať. Teraz nám bude hľadať najlepší dostupný server. Načítava to. Na čo našlo? Dúfam, že nejaká pecka to bude. Tak by som tam mal už nejaký týždeň proste odohratých. Dobre, preskočiť film, dáme náhodný a ideme útočiť. Ideme, útočíme. To čo je za mapu? Táto mapa mi je povedomá. Trošku mi myška seká, si dám podložku. No, teraz nejde duplovo. Kablík si zavádzajú. Á, 10 sekúnd. 10 sekúnd. Rýchlo porádek. Tak, nie je lepšie. A ideme. To čo bolo? Ty kokso, toto nevyšlo. Nevyšlo vôbec, ale že vôbec. Dobre, ideme ďalej. Ideme využiť zadné vrátka. Dali sme ho! Dali sme dvoch hneď. Pekne. Zadné vrátka boli úspešné. Máme skore 2:2. Ide to, pomaličky sa to rozbieha. Tlačíme vozík. Tam strelíme do toho vypatlaného skauta, čo nás zabil minulé. Kde sú ďalší? Hľadáme nepriateľov rýchlo. Prečo ho nejde podpáliť? Ja mu chcem podpáliť ten jeho černý zadok. Musíme robiť spajčeky. Takže ideme. Vypraviť sa. Pozor, teraz! Takže pekne sme to vykillili. Skoro 3:2, musíme si nájsť život. Podpálime toho inžiniera. Wow. To čo také lagy zrazu? Toto sa mi nepáči. Sa mi vôbec nepáči. Tak, pekne vyhrali sme. No, prišiel som ja, samozrejme, hneď sa začalo dáriť nášmu týmu. Nájdem ich ešte. Všetky zabili už. Dobre. Myslím, že na týchto mapkách sa hrá do 3. Ale nie som si presne istý. A nie, tu sa hrá vlastne na 3, hej, na 3 body sa tu hrá. Tu nemôžem prejsť? Da fuck. Tu nejaké silové pole, či čo? Niečo také. Gupster, Sandplans. Vidíte toho píra? Úplne... Pozri tu, takto máš hrať. S takým klobúčikom, jak Slash proste. Joj, bublinky tunak.
Mne sa strašne páči, ako sa ten Pyro smeje. Proste cez tú masku ho vôbec nepočuť. Tak, najprv nabehnú všetci a potom Pyrovia. Gau, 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 gau. Ty kokos. Wow. Tak som chcel do ňoho tú raketku odpáliť a nevyšlo to. Nevadí, skoro s Rikutrom. Nie som najhorší, ani najlepší. No to sa dobehne, nevadí. To sa dobehne. Promíchať tým? Nie. Takže ideme rýchlo. Musíme blízko checkpointu. No rýchlo otvorte. Prejdite checkpointom. Otvorilo sa nám. Teraz využijeme, rýchlo sa prediereme, dajte dozadu a využijeme zadný vrátka. Takže pome. No, máme to vyhraté a rýchlo knúka. Tak, pekne. Ani jedného som nezabil, si ďalaš kozy. Vole. Teraz sme obrancovia. Myslím, že to ubraníme, celkom dobrý tým máme. Snad to vyjde. Snaď to vyjde. Také trošku menšie lagy som začal mať. Neviem vôbec prečo. Tu neprejdem. Ani tu neprejdem. Piči, kadeľ prejdem potom. Ups. Kde tam vozík je? Margot. Hergot. Tu ho musia dotlačiť. Čiže musím ísť tu dole. Nie. Krucinál. Ja vôbec neviem, kde som. Milý odmietnutý, ja som sa stratil. Ale nevadí. Pretože už sa tam pomaličky nedostávam vôbec. Sa musím skrčiť. Veríte, ja vôbec neviem, kde som, fakt. Ako, nehnevajte sa, milý odmietnutý, ale... Vôbec nemám šajnu. Kde mám ísť? Tunak mám ísť. Sakra. Nevyšlo. Nevadí. Ale podpalíme im tam tie zácky aspoň. Ježiš. Ale mohlo by rýchlejšie respawnovať. Dostali náš kontrolný bod prvý. Ďalej ich nesmieme pustiť proste. Čo? Kokot. Vyjebaný čurák. Tak som sa zlakol boháča. Pri ďalšom checkpointe sú. Ten ani mieriť nevie. Kde som? Tu som. Dobre, nevadí.
Mini krytky dostávam. Myslím, že ho... Myslím... Fúha, nevyzerá to vôbec nádejne. A zvoní mi telefon, takže za chvíľku som tu. Som späť, milí odmietnutí a sme prehrali. Nechápem, ono ma to asi furt prehadzuje z týmu do týmu. Nie, teraz som... Ale vedia som... Čo? Ja tomu nechápem. Táto sa potom asi na 4 oné hrá. Na 4 levely. Dobre, dobre vedieť. Takže pripravíme sa. Menšie lagy trošku. Stavím sa ich. A dáme F1. Nech sa premiešajú týmy trošku, bo červení sú moc silní. Mission begins in 10 seconds. Aj tak som u modrých. Mission begins in 60 seconds. Dobre. Musíme rýchlo tlačiť ten vozík ku ním. Zahrám ešte tak 2 kolečka asi. 2 kola. Skore 3:7, úplne na piču, ja viem. Dáme premiešať. Čuuu. Nevyzerá to pekne. Nabíja aj mňa trochu. Mission begins in 30 seconds. Ani ho nehne, sviňara jedného. No, to sa mi ľúbi. Ale mohol by ma ešte trochu nabiť. Mission begins in 10 seconds. Uh-oh. To nevyzerá pekne. 5, 4, 3, 2. Nech idú najprv oni, potom pôjdem ja. Sviňa jedna vypatlaná. The fuck? Po umístnení se budova začne staviť OK. Dobre, ideme ďalej. Hľadáme. Podpaliť. Jeden. Druhý. Podpálení sú. Áno, tak. Sem. Šunka. Bereme si náboje. Chceme robiť spajčeky, ale... Tak. Hej, kamko. Hey, what's up, boys? Girls? And what are you doing here? Kamko, ty zle skončíš. Dobre, rozbehli sme sa trošku viac. 5:8. Myslím, že je to perfektné. Ty kam chceš ísť, hej môj? Ku mne sa nepriblížiš, ti hneď vravím. Počkaj, on pôjde dozadu, svine. Takže... Som bol pripravený na ňo. Trval by som medika trošku. Alebo taký heal aspoň. Vyhrali sme. Ideme rýchlo na nich, kým sú... Nie, oni pozabíjajú mi všetky. Svine. Oni mi vyzabíjali všetky. Pankárti. Pripravíme sa. Zase tu je do prdele. Lizátko. Toto je asi Pyro svet. Presne takto to vidí Pyro cez svoje okuliarky. Tak nejako. Všade lizátka proste. MPH.
Dačo zaujímavé. Idem pozrieť. Mission begins in To nie je 30 zaujímavé. seconds. Heavy ma vôbec nezaujíma. A tu ma tiež nechce pustiť. Ale ja chcem prejsť tunak. Fuck you. Ježiši, šikovný kamko. Čau. Mission begins in 10 seconds. Čierna diera. 4, 3, 2, Tak. 1. Svinia. Nie, či ideme z druhej strany. Ideme stadiaľto. Ich trošku vykoristiť. Ty kokos, ale bez mi to začalo sekať. No, dobre. Už mi to odseklo. Pomerne. Ideme hore tunak. To očekovať. A ideme snajprovať. Ten je náš. Ešte tu je niečo. Mastný pyro. Medic. Poď medic, poď. Díky, kamko. Dobre, pomôžem tomu tu s dotykom. Skore 8-8, ide to perfekto. Čurák! Neznášam spájov. A ideme ďalej, rýchlo. Rýchlo sa musíme... Ktorý ti deje ten vchod vypatlaný? Ste počuli, jak ten pyro rozpráva, veď on je fez ňuňu. Proste... Taký... Chlap je. Tu som dade videl... Hore! Nie, ten je náš. Ten je taký rýchly. Trošku lagy menšie. Musíme sa dohealovať, aby prestali lagy. Ale najprv by som musel dačo nájsť. Dobre. Tak ešte stále sú lagy, som sa trošku zmienil. Au. Kde, čo? Čurák! Zase on! Sviňa. Čurák! Neznášam spájom, No, ale vyhrali sme to. Pekne 4-0. Skore 8-10. To je... No, je to lepšie, jak prvé videjko. Tak poviem. No, dobre. No, ten tu ešte horí. Snap-in! Mission begins in 60 seconds. Teraz kam? Tu dole. Nikto nemá rád také party ako ja. Ain't no like the PewDiePie party. Áno, viem, spomenul som PewDiePie, je to môj obľúbený let's player. Ako myslím, proste nie z Česka, Slovenska. Mission begins in 30 seconds. Na Slovensku nemám ani takého obľúbeného, možno Selassie. Ten by sa asi, ten taký obľúbený. Aj keď je mi ľúto trošku, že točí teraz tak málo videí. Ale je to v pohode typek. Taktiež Gogo ešte. Aj on má celkom dobré videá zo Slovenska. A z Česka Flygun.cz. Chcem ho pozdraviť.
Tu iný engage. Nič, idem z hora. Zase. Au. Tá svinia si dala teraz oného. No a z Česka ešte asi... Česka? No už asi nikto z Česka okrem Flajdana. Tak to do mňa hodil Jared. Za chvíľku máme checkpoint. Zobratý, to bude pecka. Idem tu trošku očekovať tunak, že či náhodou takto zozadu. Sakra, musím ho... Tam zmizol. Sa tu s ním odstrelujem. Neznášam. Fakt ho neznášam. Role. Dobre, ideme za ním. Ježiš, ten medic je hlúpy. Sviňa! Vypatlanec. Ideme rýchlo. Fú, takto mi zvoní. Za chvíľku som tu milión mietnut. Tak som späť, kiklo ma pre nečinnosť, takže pre toto videjko to bude všetko. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dajte like, koment, odber a čau.